Aj keď sa zdá, že už nie je čo vylepšiť. Záhrada je naozaj super. Tu sme našli v úvodzovkách slabé miesto. Tu sme našli priestor, kde sa môžeme realizovať. Posledné detaily je dobré nechať na odborníkov. Je to v podstate priestor, ktorý je pozorovateľný z dvoch bodov. Z terasy a zo záhradného domčeku. Preto musí byť taký plastickejší. Nová záhrada. V nedeľu o 15:45 na Jojke.